Môj drahý Pane, ďakujeme Ti za tento večer. Ďakujeme, že tu môžeme spolu byť takto pripojené, že nám požehnáš tento čas v Tvojom slove. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý, že budeš prítomný a že nám budeš zjavovať veci a pravdy, aby sme sa posunuli ďalej. Veľmi ťa ľúbime, náš Pane, veľmi ťa potrebujeme. A ďakujeme, že si náš silný Boh, že si úžasný, mocný, nádherný, plný lásky, plný odpustenia. Veľmi ťa potrebujeme, sme závislé na Tvojej láske, na Tvojej milosti. Tak sa modlím aj za moje drahé sestry, aby bol toto pre ne požehnaný čas, aby si k ním hovoril, aby bol posilnený ich duch a aby aj ich srdce horelo, keď budú počúvať Tvoje slovo. Nech je Pán Ježiš Kristus oslavený v našom strede aj tento večer. Amen. Tak som vám teda písala, o čom budem hovoriť. Verím, že aj tento odkaz a to, čo Pán mne z jeho milosti zjavil, že vám to bude na požehnanie. Mne sa každú noc niečo sníva. Ja aj zavidím ľuďom, ktorí spia a zobudia sa a nič si nepamätajú, lebo vraj, že sníva každý. Ale niektorí si to nepamätajú, ja si pamätám všetko a mne sa skutočne veľakrát snívajú úplne hlúposti, také chaotické sny, zlé sny, takže ja skôr sa snažím na tie sny nemyslieť a dávať ich úplne preč, keď sa aj zobudím. Ale sú sny, ktoré sú iné. A už som mala asi 2-3 také sny, keď som vedela, že sú od Boha. A tieto dva sú tiež také, ktoré keď som sa zobudila, tak som vedela, že boli iné tie sny a že je v nich nejaký hlbší odkaz. Lebo viete, Boh dáva sny, ale Boh dáva aj výklad tých snov. Prvý sen, ktorý som mala a bol veľmi, veľmi nepríjemný, aj keď sa to zdá, že je to taká ako keby banalita, ale v tom sne som mala ústa plné žuvačky, ktorá sa mi nedala vytiahnuť. Boli tam rôzni ľudia v tom sne a ja som nebola schopná hovoriť. Všade sa mi to lepilo a ako som si to sa snažila aj vyťahovať, tak nedalo sa. Ako som ťahala tú žuvačku von, tak chcela som sa tak skryť, aby ľudia nevideli, že si vyťahujem tú žuvačku von, ktorá mi lepí ústa. A mala som veľmi taký zvláštny pocit v tom sne a veľmi to bolo nepríjemné a veľa ľudí sa mi počas toho, ako som sa snažila tú zalepenú žuvačku dostať z mojich úst von, veľa ľudí sa mi v tom sne prestriedalo a na to som sa zobudila. A bola som taká nepokojná z toho sna, ale na druhej strane som vnímala, že Boh mi niečo chce ukázať, aj keď sa to zdala taká banalita, že čo je to za sen, hej, proste s nejakou zalepenou žuvačkou. A Pán mi ukázal, že hovorí ku mne o zalepených ústach a že on túži, aby moje slova boli očistené. A pretože tá žuvačka skutočne mi bránila hovoriť a bolo to také nepríjemné. A rozmýšľala som nad slovom, ktoré mi Pán dal už pred vyše rokom a veľmi jasne ku mne prehovoril, že mám oddeliť to, čo je vzácne, od bezcenného, od márneho, od zbytočného a išlo o slova. A Pán mi vtedy zasľúbil, že keď toto urobím, tak budem ako keby jeho ústami. A veľmi to bolo silné vtedy pre mňa, plakala som pred Pánom, pretože ja viem, že on ma povolal hovoriť slovo a viem ten moment, kedy som ho prosila o tú milosť a o múdre a chápavé srdce, aby som mohla hovoriť jeho slovo. A mala som vtedy narodeniny, bol rok 2020 a Boh mi vtedy dal ten príbeh o Šalamúnovi, že mi dá múdre a chápavé srdce a že ja budem hovoriť jeho slovo, jeho ľudu a ľuďom, aby mohli poznať pravdu a že budem hovoriť v jednoduchosti jeho slovo, ale na druhej strane si uvedomujem, že
nemôžem potom skrze svoje ústa vypúšťať slova, ktoré sú zbytočné, ktoré sú márne. A Pán mi skrze tento sen chcel ukázať, že potrebujem úplne dať tie lepkavé, márne, zbytočné slova z mojich úst. Je to niečo, čo sa veľmi ľahko prilepí na náš život. Viete, moje drahé sestry, že je to tak, že je ťažšie hovoriť slova, ktoré žehnajú, ktoré budujú, ktoré povzbudzujú, ktoré potešujú a prinášajú život. A je tak veľmi ľahké, aby sa na nás nalepili tie slova. A je to skutočne tak silné, že my sa snažíme tie slova, márne, zbytočné, tie bezcenné slova zo seba vyťahovať ako tú zalepenú žuvačku a jednoducho to nejde, pretože je to všade. A ako som nad týmto rozmýšľala potom deň, keď som sa zobudila a počas dňa som to ešte predkladala Pánovi, aby mi to ešte zjavil a aby mi aj skrze Božie slovo potvrdil nejakým spôsobom, čo sa mi snívalo. A Svätý Duch mi hneď poukázal na príbeh Zachariáša, ktorému Boh dal prísľub, že sa mu narodí syn, ale on vyjadril skrze slova pochybnosť, vyjadril skrze slova takú neveru a anjel mu povedal, že onemie, pretože neuveril slovám Pánovým. A mala som takú bázeň a uvedomila som si, že Pán mi dal milosť hovoriť jeho slovo, a to nie len mne. Každá z vás, moje drahé sestry, sme svedectvom, máme svedectvo, čo Pán pre nás vykonal. A sú to slova života, sú to slova o jeho láske a milosti, ale my potrebujeme strážiť svoje ústa, lebo Pán mi ukázal, že tie lepkavé, márne, zbytočné slova môžu zabrániť tomu, aby som ja bola schopná ďalej hovoriť Pánovo slovo v jednoduchosti, v pomazaní Ducha Svätého. A predtým, než som mala tento sen, tak veľký tlak bol na moju dušu v jednej oblasti, kde Pán mi dal prisľúbenie, ale všetko nasvedčuje tomu, že nemôže sa to uskutočniť a sú možno dve také oblasti, kde potrebujem Pánov zázrak a jeho prielom a ja som vypustila zo seba také slova nevery a pochybnosti, aj keď viem, že Pán mi dal prísľub, ale ako keby dlho už čakám na naplnenie toho prísľubu ohľadom nášho domova, ohľadom toho, že sa odtiaľto pohneme, že Pán nás vyvedie na priestranstvo. A sú aj sny, ktoré mám slúžiť Pánovi a potrebovala som ich dať na oltár a vzdať sa tých snov, aby keď zomrú tie sny v mojom vnútri, tak Pán ich bude môcť opäť skriesiť. A týka sa to dobrých vecí, lebo týka sa to toho, že túžim, aby sme mali domov, a ten druhý sen sa týka toho, že túžim Pánovi slúžiť ešte viac skrze piesne a skrze službu ženám, ale vidím, ako keby niektoré veci sa nehýbali ďalej. Pán je veľmi trpezlivý, Pán je veľmi láskavý a možno to poznáte aj vy, možno vám to nie je cudzie, možno aj vy ste veľakrát vypustili zo seba slova nespokojnosti, nevery, pochybnosti, smútku, sklamania a zalepilo sa to na mňa, na vás. Možno máte také obdobie, že máte pocit, že máte zalepené na ústach len nejaké možno negatívne slova, nejaké slova, kde nie je viera, kde nie je pokoj, kde nie je radosť. A toto mi Pán skrze ten sen ukázal. A pamätám si, bola som tu a plakala som a umývala som riad. A ako som hovorila tie slova, tak Svätý Duch veľmi jemne ku mne hovoril o cynizme. Veľmi sa ma to dotklo, mám bázeň pred Bohom, pretože mi, ako som hovorila, ešte som ani nedopovedala, a Svätý Duch mi znova pripomenul, ako vtedy toho Zachariáša, tak mi pripomenul príbeh, keď Izrael bol pod útokom nepriateľov a boli v situácii, kde nevideli východisko
a bol tam prorok Boží a on povedal Pánové prisľúbenie, že Boh sa postará, že oni nebudú hladní, že už na druhý deň Boh zasiahne do tejto beznadejnej situácii, ale bol tam jedno cynické knieža, ktoré povedalo, aj keby Boh otvoril prieduchy na nebi, tak to nebude možné. A ja ako som hovorila tie slova, tak hneď mi to prišlo a Pán mi zjavil, že to je jeden cynizmus, ale ja som v tom vnímala tú Pánovú lásku a jeho obrovskú milosť, jeho záujem o mňa, a aby som dala preč smutok, aby som dala preč akékoľvek sklamanie, tlak na moje vnútro a že nesmiem dovoliť, aby tento cynizmus som pustila do svojich myšlienok, do svojich slov. A môže to byť čokoľvek, moje drahé sestry, môže to byť obrátenie našich blízkych, môže to byť uzdravenie našej duše, nášho tela, môže to byť nejaký prielom, ktorý potrebujeme vo financiách. A nemôžeme byť cynické, pretože prorok Boží povedal tomu kniežaťu, ty to uvidíš na vlastné oči, ale nebudeš mať z toho užitok. A potom sa aj stalo, že keď prišiel prielom a zázrak a ľudia mali zrazu dostatok jedla, Boh sa postaral, že nepriateľské vojsko utieklo a oni zrazu mali dostatok všetkého, ale to knieža bolo zašlapané v bránach. Cynizmus je veľmi zlá vec, je to hriech. Cynizmus je hriech. Cynizmus je spochybňovanie Božieho slova. Je to spochybňovanie Božieho prísľubu. A chcem vás veľmi povzbudiť aj seba, nerobme to. Nerobme to. Pán mi to jasne ukázal, mne, hej, ale možno aj vás sa to týka. A možno nie. Možno vy naozaj strážite už svoje ústa a rozmýšľate, čo povedať a čo nepovedať. Ale ja som zistila, že naozaj v tlakoch ešte dokázala som Pánovi vyjadriť ten smútok a sklamanie a také nepochopenie celej tejto situácie. Aj keď hovorím, že neobviňovala som Pána, nehnevala som sa na ňo, len som vyjadrila to, že už to trvá veľmi dlho, a že nevidím z toho východisko. A ten večer, ako mi Pán toto ukázal o cynizme, tak som mala ďalší sen a ten bol ešte silnejší. Snívalo sa mi o hadovi. Sedela som na posteli a mala som toho hada v rukách. A ja neznášam hady, pre mňa je to taký živočích, ktorý mi je taký odporný až. A počula som v tom sne slova: nemôžeš si brať hada do postele. Nemôžeš si brať hada do postele. A som sa zobudila v strachu, zobudila som sa v takom úľaku a vôbec som tomu nerozumela, ale vedela som, že je to znova nejaký silný sen. Deň predtým, 2 dni predtým som mala, čo som vám spomínala, taký prejav fyzicky v tele, obrovskú triažku, ale teraz už viem prečo, pretože sa píše, že svojich úst sa nasytíme. A ja keď mám tú milosť hovoriť Pánovo slovo a bola mi daná táto milosť a mám zodpovednosť aj pred Pánom, čo hovorím, aj keď nikto ma nevidí, lebo on ma vidí. A je jasne napísané, nasytíš sa svojimi slovami, nasytíš sa tým, čo hovoríš. Znova som sa Pána pýtala ten deň: Pane, čo to znamená, čo si mi povedal, že nemôžem brať hada do postele. Ja som vôbec tomu nerozumela, ale vedela som, že je to niečo silné a má to súvis s tými dňami predtým. A Svätý Duch je tak úžasný, keď ho hľadáme, keď sa ho pýtame, on nám zjavuje veci. A ukázal mi Pán jeden obraz, že keď sme s niekým cudzím a stretneme sa len tak na ulici, porozprávame sa, je to
určitá úroveň blízkosti alebo vzťahu, potom je iná blízkosť a iný vzťah, keď už niekoho pozvete k svojmu stolu a napríklad s ním večeriate, že je tam už iné spoločenstvo, nepozvete cudzieho človeka, nepozvete len tak hocikoho k sebe domov, ku stolu, aby s vami večeral, aby s vami obedoval. A tam jasne v tom sne som počula, nemôžeš si brať hada do postele, a Duch Svätý sa ma dotkol a zjavil mi, že mať niekoho tak blízko, tak to je veľmi taký dôverný vzťah. Jednoducho byť v posteli s niekým, tam nemôže byť človek s hocikým. A Pán mi ukázal, že som nechala ísť veľmi blízko k sebe myšlienky, ktoré sa pretavili do pocitov a ktoré vyšli potom skrze moje slova. Ako som vám hovorila pred chvíľou, taký ten cynizmus, spochybňovanie Pánovho slova, spochybňovanie jeho prisľúbenia. A mať hada tak blízko znamená, že keď zaspím, tak môže ma uštipnúť a môže zasiať jed a môže úplne ohroziť môj život. A veľmi sa ma to dotklo, že nepúšťajme si blízko tieto jedovaté myšlienky, ktoré vypôsobia jedovaté pocity a ktoré sa prejavia v jedovatých slovách, v ktorých nie je život, nie je v nich viera, je v nich pochybnosť. Je v nich to spochybňovanie, je v nich cynizmus i nech je to ďaleko od nás preč. A naozaj mám bázeň pred Pánom a hneď mi ukázal ďalší príbeh, kedy hneď na začiatku hád povedal Eve, a či naozaj to Boh povedal? Či naozaj? Toto je, moje drahé sestry, cynizmus. Toto je spochybňovanie Pánovho slova, jeho prisľúbení. A začína to presne v myšlienkach a mala som tie dni, kedy bol tlak na moju dušu, tlak na Pánove prisľúbenia, tlak na moje vnútro a presne boli tie jedovaté myšlienky, či naozaj ti to Pán sľúbil, či naozaj je to jeho vôľa pre teba, či naozaj on je mocný to vykonať. A ja som nechala tieto jedovaté myšlienky, nechala som sa dostať doslova hádovi blízko a preto mi to Pán povedal v sne, nemôžeš si brať hada do postele, ty ho nemôžeš pustiť tak blízko. Aj Eva ho pustila veľmi blízko a malo to katastrofálne následky. Takže robila som pokánie z toho a nechcem ani trochu jedu v mojich myšlienkach, ani v mojich slovách, ani v mojich skutkoch. Ja nechcem žiadny jed a nechcem spochybňovať a Pánovo slovo, nechcem dovoliť, aby hád mi spochybňoval Božie slovo, jeho lásku, jeho vernosť, jeho dobrotu voči mne. Ďakujem za jeho milosť, ďakujem za jeho výchovu, ďakujem za jeho trpezlivosť so mnou, ďakujem za to, že ma stále mení a stále je čo meniť a ja túžim sa meniť a túžim sa poddať pod jeho výchovu. Takže chcem vás, moje drahé sestry, pozbudiť a verím, že vám to niečo dalo. Ku mne jasne Pán prehovoril a potrebovala som urobiť nápravu a chcem skutočne ešte viac strážiť svoje ústa, postaviť stráž k svojim ústám. Nemôžem kaziť jednými jedovatými slovami, ktoré vypustím, keď som sklamaná, smutná, keď sa mi zdá, že už niečo trvá príliš dlho. Pretože ja nechcem ako Zachariáš, že doslova strátil schopnosť hovoriť, ale mne to Pán ukázal, nie že by som onemela, ale že môžem stratiť tú Pánovú schopnosť a jeho milosť hovoriť Božie slovo. A o to nikdy nechcem prísť, pretože jeho slovo je pre mňa život. Nemôžeme si vytvoriť blízky vzťah k týmto jedovatým myšlienkám a jedovatým slovám. Aj dneska predtým, ako začala skupinka, som tu bola ešte na kolenách pred Pánom. Plakala som a tak prirodzene zo mňa vyšla veta, z ktorej sama som bola ohromená a bola som z nej dojatá, lebo som hovorila Pánovi,
ako som sa domodlila v jazykoch, že Pane, ja tak túžim, aby si počul môj hlas, ale keď počuješ môj hlas, tak nechcem, aby si ho počul so sťažovaním, s prázdnymi a márnymi rečami, s rečami nevery a pochybností. Keď počuješ môj hlas, tak nech sa teší tvoje srdce, Pane, že napriek tomu, v akej som situácii, tak zo mňa prúdia slova chvály a slova vďaky a slova života, slova viery. Otecko drahý, tak ja ti ďakujem za tento čas. Ďakujeme ti za tvoje slovo, ďakujeme ti za tvoju vzácnu prítomnosť, aké vzácne je nám tvoje slovo, aký vzácny si nám, drahý Duchu Svätý, ako veľmi ťa milujeme. Ďakujeme, že nás vychovávaš, Otecko, že tak ti na nás záleží, že nás nenecháš blúdiť, nenecháš, Pane, nás v klamstvách, vždy nás vedieš do pravdy. Ďakujem ti, Pane, za to, že nebudú vládnuť v našich myšlienkach žiadne jedy, ani v našich pocitoch, v našich slovách. My sa toho zriekame. Odpusť nám, Pane, všetko, keď sme pochybovali o tvojom slove, keď sme pochybovali o tvojich prisľúbeniach. Odpusť nám každý cynizmus, každú neveru, každé pochybovanie. Oddeľujeme sa od týchto klamstiev, od tohto jedu a dávame sa preč z blízkosti hada a jeho klamstiev. V mocnom mene Pána Ježiša Krista veríme ti, Pane, a prehlasujeme, ako je v knihe Jozue, že sa nevzdiali kniha tvojho zákona od našich úst a budeme o nej premýšľať vodne v noci a budeme bedlivo zachovávať všetko, čo si dal do tvojej vzácnej knihy, a potom budeme mať šťastie a budeme mať úspech v tom, čo budeme konať, a všetko sa nám podarí. Budeme ako strom zasadený pri vodných tokoch a použiješ si nás, aby sme prinášali slova života aj ďalším. Buď oslávený náš Pán, náš Kráľ, tak úžasný si, máme bázeň pre tebou a prehlasujeme, že sa nebudeme triasť pred starosťami, nebudeme sa triasť pred tlakmi, nebudeme sa triasť ani pred vlastnými zlyhaniami, nebudeme sa triasť zo strachu, ale budeme sa triasť pred Božím slovom, ako je napísané, že sa trasiem pred tvojim slovom, lebo máme bázeň voči tvojmu slovu, ctíme si tvoje slovo, milujeme tvoje slovo. Ďakujeme ti za to. Amen.